Pani Cigánikova. Pani Šigániková. Pani Šigániková. Dobrý. Včera som chcel prísť pred prokuratúru. Nie, dobre, tak počkám chvíľku. Fanúšik alebo otec alebo... Ani jedno. Á, dobre. Že počkám vás túto? Počkajte. Viete, akú mám otázku na vás? Keď budete ochotní počkať, tak ja potom budem ochotná sa s vami baviť. No dobre, dobre. Ďakujem. Budete dneska hrdinka, ale v dobrom duchu myslím. No, tak idem. Idem ďalej, aby som nepočul. Tu sa pozrite, ako to funguje v Národnej rade. Tamto ide kábliček hore, pozrite sa takto, káblik. Káblik ide hore. Ide si do Národnej rady a tuto ide do centrály TASR. Teraz stačí, aby ste zobrali a tento káblik vyťahli po vysielaní. Nie? Po vysielaní. Takže pán Guzman takto zabezpečuje vysielanie v Národnej rade. Dobrý. Pani Cigániková. No, pozerám. Tak ideme podpísať? Čo? No, prezidentskú kandidatúru. No ne, ja som povedala, prečo? Lebo ste blbec pre mňa a nechcem blbca za prezidenta. Prečo? No normálne, lebo sa tak správate väčšinou. Všetko, čo bolo doteraz... Odkedy tu môžete byť? Tu môžete? Tu môžem, všetko poďme môžem. Poďme von, ne? Tak poďte. To je to také, akože, jak zatrať. Poďte. Čo, aby som nenarúšal intimnú zónu vašu. Nie, nejde o to, len ja nechcem mať pocit, že zatrať, lebo ja si presne nezaslúžim na rozdiel. No, takže... Podpis, hej, viete, že sa naháňam, bol to aj na klube teraz v Saske, pán Klus to predložil vraj, hej. Hej? Podal mi asistent, že vraj to bolo na klube v Saske teraz. Bolo? Že či vám dáme podpis? Podpis na kandidatúru na prezidenta, nezávisle, hej, lebo každý sa rozhoduje podľa vlastného vedomia a svedomia. My už máte niečo nachystané. My máme svoju predstavu o kandidátovi, jaká je? Ako pán Mistrík. A dobre, a teraz mi povedzte, všetci novinári kritizujú Fica, že nedal kandidáta, ale ani Saska nemá vlastného potom kandidáta. Však ja nepotrebujem vlastného kandidáta. Že není stranický kandidát. Výborného kandidáta. Nie. Však to není podmienka. Nie sú iba tí, ktorí sú zo Sasky výborní. A teraz počúvajte pozorne, hej. Však práve to, že mne umožnite vstup do toho kruhu kandidátov. Pán Daňo, vy ste hnusný, zákerný, zlý človek, ktorý len ubližuje a nevidí rozdiel medzi dobrým, aj keď človekom s chybami, lebo všetci máme chyby, a zlým. Vy idete po krku úplne každému, fandíte takému, že Harabín, Kaliňák, obhajujete smeracké zákony. Áno, Janoša. Poznám nejakého hajzla, tak vy mu tlieskate. A Janoš bol hajzel. A ľuďom, ako som ja, ano. Ubližujete, nadávate, verejne ponižujete, správate sa jak jeden kretén, a špeciálne žene. A ešte sa z toho tešíte, pozrite sa, vy máte vadu psychickú. A ja nechcem, normálne, to vy sa to nemôžete, ale vy ste idiot, normálne, to je diagnóza. A ja normálne nechcem prezidenta za idiota, to je všetko. Nevzlom, však vy za to nemôžete. Ale... Vás asi šikanovali, keď ste boli v škole. Mne to je ľúto. Ja chápem, že to necháva následky. Ja, nebol som bytý, ja by som vám aj nejakú psychickú pomoc ponúkla. Áno, jakú? Aj vám povedz si, jakú. Ja neviem, ja nesom odborník. Ale strašne rada by som vám pomohla, lebo však vy akože by ste možno mohol byť niekedy... Nemohol. Počujete, viete, ak mi pomôžete? Počkajte sekundu, ešte vydržte. Viete, ak mi pomôžete, dáte mi ten podpis a ukážete, že my máme tak silného kandidáta, toho Mistríka, že môže to byť aj 100 daňov, ani... Pán Daňo, vy ste idiot. Ale posledná otázka. Keď chcete Harabinovi odobrať hlasy, dajte mi podpis. Hej? Vy hovoríte, že Harabin, tak... A, vidíte, to je hrozné. Takže definitívne nie. Definitívne nie zatiaľ. Saska sa vyfarbuje. Skončil.
robota na pol roka. Ona skončila, dávaš, ale že totálne. Na smetisku politických dní. U vás absentuje cit, vy sa dajte liečiť. A u dene absentuje cit, keď chorého manžela s rakovinou opustila a odišla za iný, hľadať iných chlapov, vieš. No, ona už mala aj počas toho iných, počas toho, lebo manžel povedal, manžel pani Ciganíkovej, však skúsim ešte zavolať, povedal, že on doma robil poriadky, upratoval a ona po nociach chodila o jednej druhej sa vracala domov. No, takže takto, že pani Šigániková... A o deti sa nestarala, deti nechala manželovi na krk a... Poliačik? Uh-huh. Aha. Počkaj, ale chodila. Iba si pomaly nezáber dám. Stavári kývajú Poliačikovi. Počkaj, ale tento idú. Lavo. Kurik to je, to bude stret. Ako chodí? To bude stret záujmov. Aj tento chodí takto. Ale on úplne, pozri. Pán Poliaček, pozrite sa. Dobrý. Videli si tohto človeka, to sú následky tých ťažkých látok. Mám mnohých a tri psychotropných, hej, to môže byť alkohol, drogy, nie? Pán Poliaček, rozmýšľali ste si to? Dajte mi ten podpis. Nedám. Jasne, že vám ho nedám. Teraz pani Bašistová mi dala teraz. No tak to je jej problém. Odvážna poslankyňa, tam vidno, že je nezávislá. Pani Bašistová. Vy ste nezávislí od zdravého rozumu. Ste klamár a podvodník. Dobre, a v čom som robil podvod? Spravili volebný podvod, ja som na vás dal trestné oznámenie. Áno. Ja sa divím, že to neprešlo. Prečo ste sa mi ospravedlnili? Zase ste pod vplyvom.